Práca mestského policajta ma prekvapila asi v tom zmysle, že mal som predstavu, veď je to len nejaký mestský policajt, ale hneď po prvej službe som pochopil, že toto nie je len mestský policajt. Viete, čo to je roboty? Som až prekvapená z toho, koľko priestupkov sa pácha v noci. Práca mestského policajta ma prekvapila hlavne počtom priestupov, ktoré sme počas služby museli riešiť. Ten život na nočnej službe je úplne iný ako cez deň a odkrýva nejaké iné stránky tej Bratislavy. Dáte pokutu blokovú? Hej, 4. Ja osobne som na tomto útvare ešte mesiac, ale zatiaľ nemám ten pocit, že by mi niečo chýbalo. Veľmi ma prekvapilo, hlavne na nočných službách, koľko mladých ľudí je pod vplyvom alkoholu a ako dokážu vystrájať. Sa nedotýkajte mňa. Ja sa vás dotýkam? Pane, vy ste tiež opití? Ohrozujete ma, hej. Áno? Áno. OK. Základnými predpokladmi pre prácu v mestskej polícii je dosiahnutie veku minimálne 21 rokov, bezúhonnosť, zdravotná, duševná a fyzická spôsobilosť. To znamená, že teraz môžete ako blázon jazdiť po meste, hej? Aj 200. Bez majakov. Bez majakov. Bez majakov? To je jedno. Točte si to, Ja viem, čo to je za papier. Točte si Ja viem. Toto je policajt, ktorý naozaj funguje v uliciach. A prečo, keď ste za volantom, nepoužívate smerovky? Ďalšia otázka. No ja sa spýtam, vy ste vodič? Ďalšia otázka. Prečo nepoužívate smerovky? Ďalšia otázka, pán občan. Ďalšiu otázku, nech sa páči. Ďalšiu otázku, prosím. Ďalšiu otázku.